V tomto bývalom bytunku vo východnom Londýne sa usadila komunita mladých ľudí. Jedným z nich je Ashley, environmentálny aktivista, ktorý sa snaží zmeniť spôsob, akým Londýnčania pristupujú k farmárčeniu. Chodí po školách a komunitných centrách, kde učí ľudí, ako pestovať zeleninu aj v stiesnených mestských podmienkach. Využíva pritom systém hydroponie, čo je spôsob pestovania rastlín bez pôdy. The system works using a method called nutrient film technique. It's a much more effective and efficient way of growing plants, and you can grow all year round. At the moment we are growing two types of cabbage, a variety of broccoli and a couple of herbs. Výhodou hydroponie je, že rastliny spotrebujú o 70% menej vody, ako keby boli zasadené v pôde. Rastú dvakrát rýchlejšie a je to aj výborný spôsob pestovania, ak je majiteľ zanepráznený a nemôže sa o rastliny starať pravidelne. Ashley je presvedčený, že jeho londýnsky projekt bude úspešný a zmení myslenie ľudí, že napríklad kvalitná zelenina musí pochádzať iba z vidieka. We're using a lot less chemicals, sometimes pretty much always no chemicals, no pesticides, no fertilizers. Can make it technically organic. So we're kind of really stripping back on terms of what fossil fuels we're using as well. Do roku 2050 má svetová populácia stúpnuť na 10 miliárd, pričom väčšina ľudí bude žiť vo veľkých mestách, ako je napríklad Londýn. Dôležité bude preto nájsť ekologický spôsob, ako tieto masy uživiť. Práve mestské farmárčenie môže byť budúcnosťou veľkých miest. Napríklad Londýn má aj s predmestiami viac ako 8,5 milióna obyvateľov, ktorí chcú čerstvé potraviny a tie je potrebné do mesta aj dopraviť. Pestovanie zeleniny doma na obmedzenom priestore a bez pôdy je šetrné k životnému prostrediu, znižuje ceny a rieši aj problémy s kvalitou potravín. Z Londýna Štefan Hudec, RTVS.